Prečo by som tu mal ponúkať turistov, ktorí dojdú do mesta, krásny pohľad na to, ako máme zastriekané celé mesto s grafitmi, ako máme žobrákov na ulici a ako máme všade hluk. Prečo? Pre tomu sa chceme vynúť. Toto sú tri hlavné témy, ktorými my operujeme a ešte aj kolobežky, ktoré budeme riešiť potom neskôr. Ale proste pre nás je najlepšie a najpriateľnejšie, aby sa prijala regulácia o hazarde. To nie je zákaz, to je regulácia. Nikde zákaz sa neosvedčil. Prešov zakázal, vrátili do Ráspele, proste to bolo nejak protiústavné, protizákonné, proste sa odvolali. Sú mesta, ktoré majú zákaz herní, Bratislava má zákaz, ale majú problém, že majú čierne prevádzky. Strašne veľa čiernych prevádzok. A teraz ten kontrolný orgán nie je tak vytvorený, že proste je to nejaká špeciálna jednotka, ktorá chodí a hraje. Však oni sa zoberú, naložia to na nejaký válnik a proste tie stroje odnesú hoci kde inde. Čiže proste tá čierna prevádzka nie je dobrá. Áno, my si uvedomujeme aj to, že prídeme o nejaký pokles, ale proste tých hráčov je stále len nejaká kopa. Hráči, ktorí majú peniaze, ktorí tam idú fakt zo zabávy, ktorí proste tie peniaze tam hodia. Preto návrh VZNK bol, že áno, môže byť v hoteloch, a my sme dali aj obchodné prevádzky.